Hej, zdravím, tu je Milan Marko z forexstrategie.sk a v tomto krátkom videu si rozoberieme tento týždeň. Máme 12. februára 26 a vidíš, že tu som mal jeden obchod, druhý, vlastne len dva obchody som tu mal, takže v tomto videu idem aj viac menej do toho, čo nás čaká alebo čo nás môže čakať. Takže si najprv dáme línie, si postavíme tu na jedna podporná línia, ako vidíš, pekne sa ukazuje, áno. Tu máme hore jednu odporovú, takže toto máme taký kanál, sme tu mali pondelok, utorok. No a potom padol dole trh, prerazil tú líniu. Tu som hore zadal, že už vyťažil som, už volatilita denná bola už na hodnote 108 bodov, takže už som tam dal dole na zotavenie krátkych 15 bodov a 16 bodov stop loss, 15 bodov take profit. Malý profit som tam mal, vidíš, že hneď skočilo do plusu. A potom na druhý deň zase, keď neprerazilo hore, nešlo, išlo dole, tuto povyhadzovalo veľa traderov a trh začal ísť dolu. Áno, tak tu som zadal, toto bolo zaujímavé, tu som zadal na take profit 20 bodov a tu hore som mal stop loss 25 bodov a vidíš, že na druhý deň skoro mi dosiahol stop loss, ale potom sa rozbehol dolu. A čo sa stalo, že ten trh išiel až tak rýchlo, išiel dole, také price action, že vlastne mi preťahol až ďalej ten take profit a tu mi zarobilo až tých 34 bodov, pretože až na tomto bode sa našiel kúpec na opačnej strane Forexu, ako vieš, to sú jedni predajú, druhí kupujú a naopak, takže až oveľa menej na tých 35 bodov, ku 25 bodov som mal celkom dobrý obchod. Tak a teraz tu máme momentálne, ďalšie línie si dáme, tu je odporová, vrchná a tu nás spodná, niekde tu na podpornú, zhruba takto si ju dáme. A teraz na čo tu čakáme? Veľmi dôležité, že čakáme na to, že prerazí tú líniu jedným smerom a vytvorí sa určitý taký hrbol alebo kopec alebo zotavenie a potom sa vráti ešte raz. Takže napríklad tu čakáme, že pôjde dole, potom sa vráti sem a keď začne ísť dole, tak tam naskakujeme na sell. Naopak, keď ide hore, prerazí, pôjde hore, vytvorí sa taký vrch, kopček, dolu, dotkne sa ich a začne ísť hore, tam vtedy naskakujeme. Teraz, keď je ešte v kanáli, ešte čakáme, neobchodujeme. Takže toto je zhruba moja analýza na tento týždeň, dneska, zajtra a vyzerá to, že to takto nejak pôjde, pretože malá volatilita týždenná je a už máme štvrtok, takže dneska, zajtra vybehne niekam nejaký trend, treba potom naskočiť. To je Milan Marko, ak máš akúkoľvek otázku, napíš ju do komentára.